Tak dobrý deň, vážení priatelia. Môj príspevok bude trošku snáď nielen pesimistický, ale aj optimistický. Vybrala som si tému, keďže som žena, tak tému krása žien. Krása slovanských žien konkrétne. Na úvod tohto môjho príspevku som sa tak trošku zamyslela nad slovom krása. Keďže máme už trošku informácie z našej pôvodnej staroslovenskej Bukvice, tak sa pokúsim toto slovo priblížiť týmto spôsobom. Slovo krása vo mne vyvolalo asi takúto odpoveď. Prvá, k, rasa. Rasa je v podstate náš pôvodný názov rody Asov, strany Asov, krajiny Asov. Čiže mohlo by to znamenať návrat k rase, čiže k našej pôvodnej kultúre, k predkom. No a keď som uvažovala ďalej, tak dá sa to slovo rozložiť aj trošku inak. K, ra. Ra je prvotné vyžarovanie svetla najvyššieho. Je to svetlo. Čiže zase je to niečo podobné, pretože naši predkovia tu priniesli svetlo. A krása vo mne vyvoláva jednoznačnú odpoveď. Návrat k svetlu. Takže to len na úvod. V prvej prednáške sme už niečo počuli o biopoliach a tak ďalej. Ja mám ako prvý bod svojho príspevku trošičku informácie o aure. Aura, ako sme sa dozvedeli, je možné ju merať dnes s Kirlianovými fotografiami a tak ďalej, toto nebudeme rozoberať. Ale čo to je? Je to súhrn všetkých vyžarovaní, všetkých hmotností, ktoré vyvolávajú a vytvárajú veniec okolo nášho tela. Tento veniec má rôznu farbu. Je rôznej farby, rôzneho vyžarovania, rôznej hrúbky, rôznej veľkosti. Akú má úlohu? Aura chráni naše telo a chráni nás. Pôsobí teda ako obal, ako ochrana. Druhá funkcia je komunikačná. Pôsobí a umožňuje nám komunikovať so žiareniami, ktoré prichádzajú z okolia, ako aj odpovedať na ne. A tretia úloha pôsobí samozrejme aj na naše vnútro, na nášho ducha. Takže na jej kvalite mimoriadne závisí aj to, aké bytosti z nás budú, aké sa stanú. V tomto venci vyžarovania je najdôležitejším to vyžarovanie, ktoré je najsilnejším, to, ktorého ten zdroj vyžarovania, teda to jedno z našich tiel, je najsilnejšie. A tu vzniká rozdiel medzi zameraním človeka. Ak je človek napríklad zameraný na materializmus, na fyzický svet, tak samozrejme, že najviac sú rozvinuté tie najnižšie tela. To znamená, aura bude mať iné spektrum vyžarovania ako u opačného človeka, ktorý je zameraný a sústredený na svetlo alebo na duchovný rast, na duchovnú cestu. Dá sa to vidieť, naši predkovia toto videli a preto nebolo možné klamať. Vidieť nemôže nás oklamať nikto. Ak ja vidím, kto ku mne prichádza, akú má auru, tak jednoznačne viem, ako sa mám postaviť. Táto schopnosť žiaľ v súčasnej dobe momentálne nie je. Aspoň teda obecne. Sú jedinci a jednotlivci, ktorí ju majú samozrejme. Čo je najdôležitejšie v súvislosti s aurou? Aura je farebná. Je to farebné spektrum vyžarovaní.
Teraz najdôležitejšie, čo je treba vedieť o jej pôsobení, tu sa uplatňuje zákon príťažlivosti rovnorodného. Naša aura má určité spektrum vyžarovania, ktoré prijíma z vesmíru a zo Zeme súhlasné vyžarovania. Tie, ktoré sú kompatibilné. Je to zákon príťažlivosti rovnorodného. Nemôže priťažovať niečo, čo nie je s ňou súhlasné. Keďže je individuálna, tak každý človek priťahuje niečo iné. Iné spektrum vyžarovaní. A teraz ide o to, že človek sám v podstate tým, ako tvorí tento veniec vyžarovania, rozhoduje o tom, čo k nemu bude prichádzať. To je dôležité. Čiže sám rozhoduje o tom, či bude zdravý, alebo nebude zdravý. Alebo si vyrobí chorobu. Povieme si ďalej, ako to pôsobí konkrétne aj u žien. Cieľom našich, hovorilo sa tu už o parazitoch, takže môžeme používať tento názov. Cieľom parazitov bolo tieto informácie samozrejme zahmliť, zničiť, zlikvidovať. A hlavne odrezať nás od svetla, čo sa z veľkej časti aj podarilo u mnohých ľudí. Teraz sa vrátime zase k slovu krása. Určite je vám známe, v staroveku výrazne prekvital obchod s otrokmi. A veľmi vysokým percentom medzi otrokmi boli slovanské ženy. Boli mimoriadne žiadané na všetkých trhoch otrockých. Prečo? Pretože boli krásne. A prečo boli slovanské ženy krásne? Preto, lebo boli čisté. A prečo boli čisté? Pretože, ako sme už pred chvíľou počuli, v našej kultúre sa žilo podľa konov Rita. Nebeské zákony o čistote krvi a ducha. Čiže naša kultúra bola čistou kultúrou, spojenou so svetlom. Tam, kde je svetlo, je krása. Svetlo je krása. Žena, ktorá je čistá, je krásna. O telegónii sme už tiež počuli, tak len možno na spestrenie, ako vlastne sa na to prišlo. Prišiel na to priateľ Charlesa Darwina, Lord Morton, ktorý skrížil čistokrvnú kobylku anglickú s africkou kvagou, so zebrou. Potomstvo neprišlo, ale pri ďalšom krížení s čistokrvným žrebcom sa narodilo žrievetko, ktoré bolo pruhované, čiže presne tak ako zebra. Toto bol prvý taký dôkaz toho, že dovtedy ponímaná aj potom ešte genetika, ktorá hovorila, ešte dokonca sme sa to aj my učili na škole, a to nie je tak dávno, že sa všetká genetika sa prenáša tými dvoma závitnicami DNK, dezoxyribonukleovej kyseliny, tak to nie je pravda, pretože 95 informácií sa prenáša vlnami, energiou. Vlnová genetika, nový obor. Jeden z veľmi známych vlnových genetikov, profesor Garjajev. Čiže toto bol prvý taký dôkaz o tom, že informácie sa prenášajú nielen fyzickými dvoma vláknami DNK. Potom samozrejme, ako sa na to prišlo, tak tieto výskumy boli zatajované. A neviem, či sa vôbec o tom učia dnes na medicíne, na Vysokej škole medicíny, lekárskej fakulte. Alebo biológie, to je jedno. Čo sa stáva, alebo čo sa stane, ako tiež sme už počuli, pri prvom kontakte
kontakte ženy s mužom. Prepíše sa kompletne celý biologický program do genetiky ženy. Informácie sa odovzdávajú aj naopak, samozrejme, ale pre ženu je to nesmierne dôležité, pretože ak sa do jej genetiky dostáva neadekvátna genetika, dochádza k hlbokému narušeniu. Tieto výskumy boli robené aj v Nemecku, hlavne v Nemecku, kde sa skúmalo potomstvo bielých žien a Židov. Genetika, pokiaľ u tejto bielej ženy bol prvým partnerom občan židovskej národnosti alebo židovského národa, bola prepísaná do konca života. Nikdy takáto žena už nemohla prinášať plnohodnotné potomstvo v tom zmysle slovanské potomstvo. Takže preto všetky staré národy mali toto vo svojej kultúre. Ochrana čistoty žien. To je na prvom mieste. Pretože táto je zárukou zdravého potomstva a zdravej kultúry. Nie nadarmo sa hovorí, že žena je zodpovedná za zdravie svojho národa. Áno, je to tak. Pretože žena rozhoduje. Teraz nebudeme hovoriť o iných prípadoch násilných, ale normálnych, prirodzených, dobrovoľných. V našej kultúre, pokiaľ žena stratila svoju nevinnosť pred sobášom, teda pred zväzkom, tak bola považovaná za postihnutú, pošpinenú, už nebola plnohodnotnou. Ak sa aj našiel muž, ktorý si ju nakoniec zobral, tak uzavierali manželstvo, čo dnes je bežná vec, a nie rodinný zväzok. Pretože ten muž vedel, že jeho potomstvo už nebude jeho potomstvom, ale bude mať genetiku prvého muža. Je to nesmierne dôležité pre každé mladé dievča dnes, v súčasnej dobe, aby vedelo tieto informácie a aby ona rozhodovala o svojom živote. Pretože dnes tieto informácie nie sú učené vôbec, ani v školách, ani v rodinách. Ani rodičia o tom nevedia. Práve naopak. To, čo sme počuli pred chvíľou o alkohole, to isté sa deje aj v tejto oblasti. Moja skúsenosť pred nedávnej doby, 3 týždňov, keď som sa dozvedela od mojej priateľky, ktorá má vnučku na základnej škole, konkrétne v Letanovciach, na cirkevnej, iná škola tam není. To 8-ročné dievčatko sa už učí o sexuálnej výchove. Čiže to isté sa deje ako alkoholizácia národa, tak to isté sa deje v rámci mravnosti, čistoty žien. Že sú programované už od malinkého, to je dieťa, 8-ročné dievčatko je dieťa, už od tejto doby sa programujú do promiskuity. Hnutie, ktoré tu prebehlo v minulom storočí, hippies, postihlo západné krajiny. Nás sa až tak nedotklo. Našťastie sme boli chránení železnou oponou. Ale to teraz po revolúcii prišlo všetko sem. A dnešné mladé dievčatá, čas výnimkám, toto prijímajú, pretože podvedomie mladého človeka nie je také silné a pevné, keďže nemá ešte poznanie. Dospelý sa dokáže brániť, ale mladý organizmus veľmi ťažko. A hlavne, keď je v kolektíve rovnorodých ľudí, ktorí to považujú za úplne prirodzené a normálne. Takže na toto pozor. Kony Rita zapovedajú aj miešanie rás. Na to je krásna zápoveď, citát si dovolím citovať z knihy Múdrosti Perúna. Nepripúšťajte cudzozencov k dcéram vašim, lebo zvedú dcéry vaše a zneúctia duše ich čisté.
aj krv národa veľkého zahubia. Lebo prvý muž v dcére zanecháva obrazy ducha a krvi. Cudzozemské obrazy krvi z detí človečenských svetlého ducha vyháňajú a zmiešanie krvi privádza k zahynutiu. A takýto rod degeneráciou hynie, nemajúc potomstva zdravého, lebo nebude tej vnútornej sily, ktorá ničí choroby. Miešanie rás je jasná degenerácia národa a to je cieľ, samozrejme. S týmto dôvodom alebo s touto príčinou som sa stretla aj v knihe veľmi zaujímavého, na západe kontroverzného autora Artura Kempa, ktorý napísal knihu o bielej rase, Pochod titánov, kde sám udáva príčinu zániku veľkých ríš práve migráciou. To presne, čo teraz vidíme na vlastné oči a čo sa deje v celej Európe. Takže nie vojny, nie isté, že aj tie mali svoj podiel, prirodzene aj ostatné faktory. Ale za hlavné faktory on sám považuje migráciu a vznik krížencov vo vnútri čistej kultúry. Pretože genetika takto zmiešaných ľudí stráca kvalitu pôvodného národa a mení sa tým pádom kompletne celý systém hodnôt. Stráca sa láska k vlasti, vlastenectvo a tak ďalej. Čiže on považuje za hlavný dôvod zániku Egyptskej ríše napríklad tento dôvod. A iných samozrejme, nielen Egypta. U nás v stredoveku bol známy zaujímavý fenomén, ktorý prišiel spolu s kresťanskou kultúrou. Právo prvej noci. Tí, ktorí ho zaviedli, veľmi dobre museli poznať kony Rita a ako fungujú, pretože ten je známy zo všetkých historických románov. Myslím si, že každý vie, o čo ide. Zemepán, šľachtic a tak ďalej mal právo prvej noci s budúcou nevestou alebo manželkou a tým pádom preprogramoval jej genetiku na svoju. Čiže to, čo sa nepodarilo našim nepriateľom, aby nás zničili v priamom boji, tak sa podarilo týmto spôsobom. Toto bol len jeden zo spôsobov. Existoval ešte iný dôvod, ako ničili veľké ríše. Systém neviestok, židovských neviestok. Krásnym príkladom na túto tému je kniha Ester. Každý si ju môže prečítať. Na to bol natočený veľmi zaujímavý film a veľmi pekne spracovaný Noc s kráľom. Týka sa histórie Xerxesa a jeho zlyhania pod vplyvom židovskej dievčiny Ester, ktorá sa stala kráľovnou. Kráľovnou vedľa kráľa Xerxesa. Následok bol ten, že dal vyvraždiť 70 000 najlepších zo svojho národa. On sám svojich vlastných. Čiže tam je obrovský vplyv, čo sme počuli pred chvíľou o čiernej tantre. Tak takto to funguje. Muž stráca slobodnú vôľu a koná v zmysle chcenia tej, ktorej ženy, partnerky, alebo to je jedno. Proste tej, ktorá bola nasadená na likvidáciu. Takže tí najlepší z perského národa boli zabití. Zvlášť devastujúce je miešanie rás, ktoré sú od seba najviac vzdialené, a to je biela a čierna. To som už spomenula pred chvíľou, boli robené výskumy v Nemecku s touto tematikou, pretože po tej veľkej kríze v Nemecku mnohé ženy, Nemky, stratili nervy a stávali sa milenkami bohatých Židov. No a vlastne doplatili na to. No a toto je zvlášť alarmujúce v tom zmysle, že aj keď nie je veľa krížencov bielej rasy s čiernou,
ale židovská rasa má negroidné gény v sebe. Čiže je to vlastne to isté. Len potomkovia takýchto zmiešaných, či už manželstiev alebo vzťahov, majú silne narušenú genetiku. Už nie sú, samozrejme, nie sú plnohodnotnými ľuďmi v tej kultúre, do ktorej táto implantácia prišla. Plnohodnotný znamená kompatibilný s našou kultúrou. Neznamená to, že plnohodnotní nie sú čierni ľudia a ostatné národy, červení a tak ďalej, to je samozrejme. Stále hovoríme o našej kultúre, teda o kultúre Slovanov a Árimcov. Súčasnosť, ktorá nás postihla po revolúcii, zavedená voľná láska, úplná nevedomosť o týchto dejoch, mládeže a tak ďalej. A k tomu prídatné zbrania, o ktorých sme už počuli, zbranie hromadného ničenia, alkohol, drogy, cigarety a tak ďalej. Hudba takisto. No a odievanie. Toto všetko malo jeden hlavný cieľ. Degradáciou potomstva zdegenerovať národ a konečne ho zlikvidovať. Tento proces ale neprebieha len v súčasnej dobe. Ten prebieha už veľmi, veľmi dávno. Našla som si zaujímavú bulu zo 15. storočia, presne roku 1452. Pápež Mikuláš V, ktorý bulou z božskej lásky k spoločenstvu Divino Amore Community uzákonil genocídu našej kultúry, aj našej kultúry. Povolil portugalskému kráľovi, aby všetkých neveriacich zlikvidoval, pokiaľ sa nedajú zlikvidovať, zotročiť a uviesť do celoživotného, trvalého otroctva. Takže toto je problém, ktorý sa ťahá už veľmi, veľmi dlho a my sme tu dnes na to, aj preto sme sa narodili, lebo o tom vieme a sme schopní to riešiť. Tak. Ďalšie hnutie, ktoré sa tu prejavilo, tiež v nie tak dávnej dobe, bol feminizmus. Feminizmus, boj za emancipáciu žien. Čo to vôbec znamená emancipácia žien? Žena sa má vyrovnať mužovi. V čom? Veď každý jeden z nás má inú úlohu na tejto zemi. Muž má inú, žena má inú. To je logické. Ale sa máme vzájomne doplňať. Ale toto hnutie emancipačné bolo vytvorené za jedným veľmi zaujímavým účelom. Naši nepriatelia si všimli, že ešte druhá polovica ľudstva nie je zdanená. Takže bolo treba zdaniť. Zdvojnásobili svoje zisky, samozrejme. Feminizmus rozbil rodinu. Ako náhle žena začala strácať pojem a pochop o svojej vlastnej, skutočnej úlohe, stávala sa mužom. Ak sa chcela vyrovnať mužom v ich mužskom svete a prestávala byť ženou. Takže ako žena silnela a začali jej rásť ramená, tak muži slabli a strácali zodpovednosť. A v tomto stave momentálne tu a teraz sme. Treba ho riešiť urýchlene. Kedy budeme môcť zaznamenať zmenu tohto stavu? Tak trošku na uvoľnenie vtedy, keď muži začnú úctyplne a čestne oslovovať ženy tak, ako kedysi dávno. Napríklad Panna Anička. Toto slovo bolo výrazom úcty
a cti. A nie to, čo dnes znamená. Dievčatá sa predbiehajú, hanbia v 20-ke, veď to je strašné, všetky moje kamarátky už nie. No a výsledok je jasný, aj gynekológie plné, pediatrie plné a tak ďalej. A sme pri našom najvrchnejšom obale nášho fyzického tela, a to je odev. Odev je nesmierne dôležitou súčasťou a znakom kultúry každého národa. Muži a ženy majú inú energetiku, majú inú auru. Logicky musia dostávať iné na svoju podporu a rast. Takže žena iný odev, muž iný odev. To je prirodzené. Tak toto fungovalo od začiatku, odkedy sem prišli naši predkovia. Zase zápoveď Boha Peruna o tom jasne hovorí. Ženy, nenoste mužský odev, lebo ženskosť stratíte, ale noste to, čo vám prináleží. V súčasnej dobe došlo k tomu, že sa stiera úplne podľa Sibyliných predpovedí rozdiel medzi mužom a ženou. Keď niekedy ide človek po ulici a vidí dvoch ľudí pred sebou, tak má problém spoznať, kto je muž a kto je žena. Ale stiera sa aj rozdiel medzi národmi. Tým, že sa dochádza k miešaniu, cielenému. Naša kultúra má na to jednoznačný názor. Každému národu je vymedzená určitá časť zeme. Nám bola vymedzená severná pologuľa. Zem má určité vyžarovanie, obloha, hviezdy majú konkrétne špecifické vyžarovanie. Aby sme to dokázali prijímať plnohodnotne a aby nás to podporovalo, tak tomu musíme aj my pomáhať a niečo preto urobiť. A v tomto smere bola prepracovaná kultúra odievania u Slovanov Árincov. Kultúra odievania sa týkala jednak tvaru odevu, pretože slovanská žena má inú energetiku ako napríklad žltá žena žltej rasy. Takže musí mať logicky aj iný druh odevu, inú formu odevu. Pre Japonku je krásne typické kimono. Každá jedna, ktorá sa oblečie európsky, je už karikatúrou. Naše slovansko-árijské ženy mali oblek, ktorý som sa dozvedela, že sa volá sarafán. Sú to šaty buď na ramienka, alebo s rukávmi, niečo podobné, čo sme videli pred chvíľou. A sú dlhé. Úplne najlepšie až po členky. Takže tvar odevu sarafán. Indky napríklad majú krásny odev zvaný sári. Ale Indky majú inú energetiku ako my. Indka vyzerá nádherne vo svojom sári. Ale Slovienka, no neviem. No Slovienky hovorí sa, že aj keď si dajú vrece na seba, tak vyzerajú pekne. Ale, no. Čiže farba v našej kultúre jednoznačne biela. Jednak biela sústreďuje všetky spektra ostatných farieb, harmonizuje a spája nás so svetlom. Je to aj vyjadrenie toho, že naša kultúra je spojená so svetlom. Svetlá Rus. Ešte aj názov. Materiál. Pre nás je prirodzeným materiálom ľan, konope a vlna. Prečo boli všetky fabriky textilné v našich podmienkach po revolúcii? No preto, aby sa mohol dovážať brak. Šitie odevu, merný systém,
fungoval živý metrický systém piaďový. Každému človeku bola zobraná piaď a tak sa šil odev. To isté platilo aj na stavbu domu napríklad. Čiže ten odev bol doslova vyrobený a urobený na mieru pre toho daného konkrétneho človeka. Výzdoba, výšivky, dekoračný alebo dekoratívna úloha bola na poslednom mieste. Výšivky mali úplne inú úlohu, energetickú, podporujúcu. Čiže pôsobili na zdravie toho človeka, ktorý nosil tento odev, takto vyzdobený. Odev takto napomáhal každému jednotlivcovi, ak bol takto vyrobený, k napájaniu sa na tie správne energie z vesmíru a zo zeme. A všetko, čo v ňom bolo, láska človeka, ktorý ho vyrobil, ženy šili tieto odevy pre seba, pre svojich mužov, pre svoje deti. S vloženou energiou ľúbosti každej takejto ženy mal ten odev skutočne ochraňujúcu funkciu a úlohu a ozdravujúcu. Lebo sprostredkoval tie energie, ktoré daný organizmus potreboval. A daný človek, daná duchovná bytosť potrebovala pre svoj rast a vývoj. Žena oblečená do sarafánu vydávala zvuk. Každá farba vydáva určitý zvuk. A ženy v takejto občine spievali jednu nádhernú symfóniu. Farebnú a čistú. Dnes, keď žijeme v dnešnej dobe, je ťažké sedieť celé večery a vyšívať. Naozaj, pokiaľ tá žena je odkázaná ešte na to, aby živila rodinu a tak ďalej. To všetko sú ovšem následky, ktoré nemusia zostať. Takže, čo je najrýchlejšou cestou k náprave? Aby si ženy dnes uvedomili tieto informácie a aby sa začali konečne chrániť. Dlhá sukňa, tá forma toho nášho odevu, ktorá vytvára okolo tela ženy akýsi zvon a telo ženy v ňom pôsobí ako srdce zvonu, má nesmiernu dôležitosť preto, aby sa táto žena, dnešná žena, uzdravila. Pretože dlhá sukňa alebo dlhé šaty majú aj sakrálnu funkciu. Nie len to, že vytvárajú torzné polia pri pohybe, pri chôdzi ženy, ale pôsobenie takto odetej ženy aj na svoje okolie je nepredstaviteľne rozdielne. Vyžarovanie ženy sa automaticky mení podľa odievania. Počuli sme už o aure, čo spôsobuje alkohol s aurou. To isté spôsobuje aj odev. Žena odetá v nohaviciach má hlboké diery vo svojom venci vyžarovania, v aure. A stáva sa ľahkou korisťou parazitov, ľahkou korisťou nielen parazitov, ale aj iných nečistých mužov napríklad. Môžu ju pošpiniť a poškodiť. Aj keď ona si to neuvedomuje. Nemusí si to uvedomovať. Pokiaľ je necitlivá, tak si to neuvedomuje. Ale dosť na tom deje sa to. Žena v dlhej sukni a v dlhých šatách začína seba samu vnímať ako ženu. Cítiť sa ako žena. A muži ju začínajú vnímať a cítiť ako ženu. A to je dôležité. Aby sme pomohli k ozdraveniu mužov, tak my ženy sa musíme stať v prvom rade ženami. Inak sa nebude dať nič robiť. Pokiaľ budeme stále chcieť bojovať, nič nevybojujeme. Cieľom ženy nie je bojovať, nie je boj.
je spolupráca, súlad, krása. Väčšina aj dnešných partnerstiev, mne sa to veľmi páčilo, keď som si to priložila a pripodobnila k rukám, pravá, ľavá ruka, ako muž a žena. Väčšina dnešných vzťahov, alebo aj manželstiev, alebo ľudí, ktorí chcú vstupovať do vzťahov, je takto otočená. Vy ste videli? Muž a žena takto sú otočení. Vzájomne k sebe. Myslíte, že je to správne? Tam začína boj. Po určitej dobe určite. Lebo začína závislosť jedno na druhé. Žena na mužovi alebo muž na žene. To je jedno. To nie je správny postoj. A nikam nevedie. Deti z takéhoto zväzku nemôžu byť zdravé. Správny postoj je tento. Obidvaja k svetlu. Spolu. To je môj obrázok, čo mi pomohlo toto pochopiť. Nijak inak to nie je. Dĺžka sukne ženu chráni jej čistotu, chráni jej reprodukčný systém. To, čo vidíme dnes, tá móda, ktorá tu bola zavedená, že je dokonca, ženy nemajú problém ukazovať tú oblasť, ktorá je zodpovedná za príchod života, tak tie následky budú musieť byť hrozné. Hrozné, pokiaľ budú. Pokiaľ sa tá žena dožije nejakého potomstva. Spôsob obliekania. Ako máme obliekať takýto odev? Šaty a sukne. No, zákonite cez hlavu. Súvisí to s energetikou našich žien, našej ženy. Energetika našej ženy zbiera energiu zo zeme a prijíma energiu z vesmíru. V srdci dochádza k prepojeniu. Ak žena oblieka odev tohto druhu cez hlavu, tak sa touto energiou zeme obalí. Celá sa akoby obalí do tejto energie. Ale ak oblieka alebo vyzlieka naopak, tak vlastne sukňa sa stáva iba zametačom ulic a ona svoju energiu stráca. Každým odhalením žena stráca svoju ženskú energiu, ktorú tak nevyhnutne potrebuje, lebo je darkyňou života. Privádza nové potomstvo na túto zem. K celkovému zjavu a odievaniu patria v neposlednej rade aj vlasy. Vlasy sú naše anténky, ktorými takisto prijímame energie. Preto v našej kultúre boli dlhé vlasy. Neskracovali sa. Maličkým dieťatkám sa vôbec nestrihali. Až po 16. roku dochádzalo k takzvanému podstrihávaniu, maximálne o ten zhruba 1 cm. Čiže prvé podstrihávanie bolo niekedy, tuším, v 8. alebo v 9. roku. To bolo prvé podstrihnutie, ešte v našej krajine sa zachoval aj v Čechách výraz podstrižiny a dokonca film bol na to natočený. Ale už s iným dosahom. Tam si pani Magda nechala svoje nádherné vlasy skrátiť, lebo taká bola móda. Sukne skracovať, vlasy skracovať. Čiže vlasy sú nesmierne dôležité, pretože takisto prijímajú energie. Ale teraz aké vlasy? No, čím dlhšie, tým lepšie. Ale pozor, aj farba je veľmi dôležitá. Ženy, ktoré si dnes, a už nie len ženy, ale aj muži si farbia vlasy, tak sa ochudobňujú o tie energie,
ktoré sú pre nich potrebné a prijímajú niečo iné, čo im nepasuje a čo ani nemôžu prijímať. Čiže žena, ktorá sedí u kaderníčky dnes, dalo by sa povedať, že ničí seba samú a ešte navyše si to aj sama platí. Taký paradox už vznikol, lebo taká je móda. A móda v súčasnej dobe, móda účesov, to je jeden horor, hrôza. Zdravé vlasy boli znakom zdravia každého človeka. Takto to bolo odjak živá a takto to znovu bude, keď sa ozdravíme. Dobre, končím. Ešte nie, ešte záver. Takže, otázka na záver z toho všetkého, čo tu vyplýva. Prečo bolo potrebné zmeniť spektrum farebného vyžarovania, ktoré je individuálne pre každú bytosť a jedinečné? Je to súbor antén, ktorý v zákone príťažlivosti rovnorodého prirodzene priťahuje to súhlasné spektrum z vesmíru, ktoré je práve pre danú konkrétnu bytosť najvhodnejšie pre jej vývoj a rast duchovný, pre jej dozrievanie. Odpoveď. Pretože v záujme parazitov nikdy nebol, nie je a ani nikdy nebude náš vývoj. Paraziti urobili z Božích darov nástroje zotročenia, závislosti a v konečnom dôsledku nástroje likvidácie. Ekonomicky nás likvidujú, pretože energia je Boží dar. Potrava je Boží dar, voda je Boží dar. Toto všetko sa stalo našim likvidátorom. No a úplne na záver vedická múdrosť. V celom stvorení neexistuje nič, ale vôbec nič, čo by prekážalo vývoju ducha, okrem neho samého. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za prednášku a sú nejaké otázky? Váš názor na celibát by som rada vedela, lebo si veľmi vážim všetko. V akom zmysle celibát? No najlepšie aj z jednej, aj z druhej strany. Máme na mysli normálnu kultúru, základ rodiny a tak ďalej? Alebo konkrétnu skupinu? Aha. Takže v normálnej kultúre samozrejme čistota do uzavretia rodového alebo rodinného zväzku z oboch strán. Týka sa to aj mužov, aj žien. To nie je celibát, to je čistota, to je dodržiavanie znalosti kultúry našej komunity. No a čo sa týka určitej nemenovanej skupiny, ktorá podlieha celibátu už niekoľko storočí, tak tam to malo určitý zámer a cieľ samozrejme a priviedlo to k veľkým pokriveninám a vieme, čo teraz sa pomalinky vyplavuje na povrch. Proste nie je to prirodzené. Nie je to prirodzené. Keď sa človek sám dobrovoľne rozhodne, prosím. Ale to, čo sa deje v jednej cirkvi, tak to už nie je normálne ani prirodzené vôbec. Pretože to je násilné. A už len nakoniec, ako môže muž, ktorý nemá rodinu, ktorý zrejme aj išiel, lebo z našej kultúry jasne vyplýva, že muž, ktorý nie je schopný si založiť rodinu, stáva sa mníchom. Čiže, dobre, prosím, slobodná voľba, takto si zvolil svoj život. Dajme tomu. Ale v tomto prípade je to vynútené a spôsobuje to potom u mužov samozrejme nesmierne degeneratívne následky. Nesmierne. Takže nie je to prirodzené ani normálne. Prirodzené a normálne je to do uzavretia manželstva, alebo teda zväzku. Vtedy áno, lebo poznáme konejrina. A každá rodina, každí rodičia chcú mať zdravé a čisté potomstvo. To je normálne.
A v tejto oblasti sa urobilo za posledné roky veľký kus práce, ktorý toto úplne narušil. Čiže dnes vstupujú dievčatá po určitých skúsenostiach. No nech sa muži zamyslia nad tým, koho chcú vychovávať, či svoje vlastné deti alebo cudzie. Aj toto, aj pre mužov je to. Nech začnú vyžadovať čistotu od žien. Čiže z oboch strán treba robiť obrovskú nápravu. Aj z našej strany, zo strany žien, ale aj zo strany mužov. Aby muž prestal byť tolerantný a netoleroval také niečo u žen. Je nutná prísnosť, ináč to nepôjde. Žiadna tolerancia tu neexistuje. Je tam teda... Ešte dve otázky a potom bude prestávka. Je tam teda vplyv len na tú ženu alebo aj na toho muža? Aj na muža. Aj na muža dochádza, som hovorila, dochádza k obojstrannej výmene, ale muž dáva, lebo žena rodí potomstvo, tak muž odovzdáva obrazy ducha a krvi tej ženy. Čiže kompletný prepis jeho kompletnej genetiky. Úplne. Žena takisto. Žena takisto. Ale preto je to... Na mikrofónach. Preto je veľmi dôležité, aby obidvaja partneri boli čistí. Lebo k obojstrannému prepisu dochádza. Takže a vtedy sa rodí adekvátne potomstvo, kompatibilné s danou rasou. To je jedno akou teraz, ale platí to pre všetky rasy. To nie len pre nás. To je jasné. Môžem sa opýtať, ja by som sa, vy ste spomínali tú telegóniu a ja sa chcem spýtať, čo v prípade, keď teda muž zomrie. Že sú teda, stane sa teda, že muž zomrie, čo v takom, ako, a ten vzťah, jak ste hovorili o tej telegónii a tak ďalej, takže chcela by som tak nejak... Ale muž už ako muž ženy zomrie, ale... Áno, že už sú proste sú manželia. Áno, sú vo zväzku a jednoducho ten partner zomrie, zostane žena nažive. Áno. Čiže čo... Zostane vdova. Áno. Áno. V takom prípade v našej kultúre na to tiež bolo jednoznačné riešenie. Postaral sa brat toho manžela o celú rodinu. Nedávny príklad máme napríklad aj u Ľudovita Štúra, ktorý po smrti svojho brata Karola sa staral o celú rodinu a o jeho manželku. Ale to neznamená, že oni boli manželia. Na základe tohto vznikol zase mylný názor, že u Slovanov bolo mnohoženstvo. Hej, to je nezmysel. A keď nemal brata? Tak sa postarala občina. Rodina. Ale ja si o to, že keď sa chcela vydať, toto asi myslím. Ja sa pýta, že čo mala sa vydať? Že či sa stará, sa pýtala pani, že či sa stará, teda čo sa stane, keď žene zomre manžel. Samozrejme, že ak sa tá žena chce potom ešte vydať, samozrejme, prečo nie? Ale platia konilita. Že ten manžel, druhý manžel, musí vedieť o tom, že už to potomstvo, ak by bolo, tak je potomstvom prvého muža. A čo opačne? Že zomre manželka? Takisto.